Ľudia, hádajte, čo sa vrátilo. Náš obľúbený seriál Stranger Things, ale tento raz v animovanej podobe menom Tales from 85, ktorý je za mnou. Viem, pred pár dňami vyšiel na to trailer a vyzerá to dosť dobre. Animácia vyzerá krásne, naozaj. Tá animácia vyzerá ako u seriálu Arcane alebo Spider-Man Into the Spider-Verse. Naozaj, tá animácia je za tie roky dosť dobrá. A musím pochváliť aj to, že Netflix urobil animovanú verziu, lebo animovaná verzia určite bude dobrá a má prísť teraz v apríli. Dajme tomu asi, nie som si istý, ale asi 23. apríla, tak nejak má prísť. Ešte nevieme, o čom to má byť, teda vieme, o čom to bude, ale nevieme, o čom to presne bude, bo tam boli v teaseri nejaké tie príšery nové, na čo sa veľmi teším. A čaute. Uvidíme sa v nejakej novej novinke. A dajte odber. Čau.